tanečná umelecká skupina Čarovné ostrohy oslavuje svoje 20. výročie. Po úspešnom výročnom koncerte v novembri 2024 prinášajú Čarovné ostrohy svoju show Rokom krokom divákom ešte dvakrát v apríli 2025 do Bratislavy a Prešova. Dynamická show doplnená rockovou kapelou so zvučnými menami. Tešiť sa môžete nielen na tanečný súbor, ale taktiež na kapelu v zložení Juraj Zaujec, Peter Bažík, Ľubo Horňák, Štefan Bugala a ďalší. 20. výročie tanečnej umeleckej skupiny Čarovné ostrohy. Tešíme sa na vás 3.4.2025 v Bratislavskom Stars auditoriu a 6.4.2025 v Prešovskej M Arene. Lístky si môžete zakúpiť v sieti Ticketportál. Viac informácií na www.carovneostrohy.sk.